milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na vernisáži výstavy pani Mileny Ďuricovej. Ďakujeme veľmi pekne Adamovi, synovi pani Ďuricovej, za krásnu kultúrnu vložku tejto vernisáže. Adam bol vlastne objav roka Zlatého Slavika v roku 2008. Kto sledujete televíziu, určite si ho z televízie pamätáte. Takže kurátorom dnešnej vernisáže výstavy je pán Kunkel, ale skôr ako mu dám slovo, poprosím teraz svojho kolegu, aby nám trošku priblížil životopis autorky pani Ďuricovej. Nech sa páči. Ďakujem, dobrý večer. Práca na tejto výstave bola veľmi priateľná a keď môžem povedať, aby som nečítal celý životopis, tak keď môžem povedať aj samotná inštalácia s pani Ďuricovou, synom a v úvode aj s manželom, myslím si, že vytvorila príjemný dojem na každého, kto vstúpil do galérie. Toto je 97. výstava a druhá, ktorú otvárame počas školských prázdnin. Pani Milena Ďuricová dlhé roky pôsobila ako pedagóg v školstve, vyštudovala pedagogickú fakultu v Nitre a už počas štúdia sa zaoberala a zaujímala o výtvarný život a s ním spojené aj výtvarné aktivity. V roku 2001 sa pre autorku stal taký prelomový, lebo v tom čase, okrem toho, že poriada výstavy, aj svoje obrázky nachádzajú veľa priaznivcov. V roku 2001 priniesla obrázky do predajne tu v Piešťanoch, kde sa vlastne, môžem povedať, smelo, ale aj nesmelo odštartovala jej kariéra výtvarničky, maliarky a dnes sa vám s odstupom rokov prihovára týmito dielami, ktoré každé jedno má svojho diváka.